Čusák lidi u môjho ďalšieho videa, kde budem točiť hru Agario. Natáčal to aj Fifko, aj Gogomen TV. Brat veľmi rád pozerá Fifko, je to jeho obľúbený youtuber. A ide o to, že gulička zožere inú guličku, menšiu vlastne. Štát. Nie štát, to všetko sú guličky. A môžete sa hoci ako pomenovať a môžete hoci postaviť, neviem. Sonic? Sonic, choď za Sonic. ne, on ťa chce zožrať. Ja viem. A vy takto sa navzájom zožerať, ale všetko sú multiplayer hráči, takže fajn. Dáte tak. Vidíte, musíte papať tieto malinké guličky, ktoré nie sú hráči. A vlastne, keď ich budete papať, môžete zožrať hráčov a je to vlastne akože veľa. Dosť. Turky. Chcem. Áno, chcem. A vlastne, tu mám, vidíte, môžete byť aj Itália dokonca. Itália tam. Počkaj. On chce byť väčší. Nikde nejsú Maďari. Itália ma chcela zožrať. Keby tu boli Chorváci. A Itália je tak veľká ako ja. Sú tu aj Taliani. Áno, hrajú tu. Všetko to hrá strašne veľa štátov, takže je to veľmi dobrá hra. Ježiš! Dobre. Agario, ne. No, ja toto napíšem. Idem ešte jedenkrát. A vidíte, že to je takáto hra. Zase! Chápete? Zožere teraz. Nie, čo teraz, jak ste sa spavili. Nedovolím, aby ma niekto zožral. Dog nie, ja mám rád psíkov. Dogi! Ty kokos, tam je aký veľký boss. Neviem. Itália, Tam Maďar. je O, vidíte. Veľké O. Ty kokos. A vidíte, ideme na kule. A fakt sú tu. A teraz ideme na zbierať guličky. A jedného sme zjedli, takže máme. No dobré. Dobre, to je Sefa. Už sme spapali niekoho. Teraz ťa zožereme, Sefa veľká. Ty kokos. Zjedz Sefu. Nie, mačku. Mačka, k nohe. Čo to má znamenať? On nemá písmo. Áno, on tam nič nemá napísané. Tak zožrali. Zožer týchto. Ne, oni sú ešte moc veľkí. To má nejaký určitý koniec. Vždy toto. Vidíte. Guličky. Veľká naša planéta Zem. Tyjo, to je Chorváci. Alebo čo to je? Zožer všetkých maňákov. No nejak idem ťa zožrať. Nejde by to zožrať, vidíte? Niekedy, keď ste veľkí, tak ste malí a ťažko sa žere tých menších. Čo vám poviem? Tu je modrásek, modrásek. Modrá? My sme malí. Malý. Armáda. Zožer. Pomoci. Ne. Či Norvej. Tak. Ne. To je hrozné. A toto, počkaj. Ale to je zase to dobré mať výhodu, že by takýto maličký. Tam je nejaká Ľúbia. Ľuňa, spapám ťa. Vidíte, Ľuňu sa nedá spapať. Tam je Obama. Barack Obama. Angličan. Nie, Angličan. on je prezident USA. Ježiši. Ježiši, on ma chce spapať, prečo? Ne. Sefa. Neže tu budú ďalší Nemci. Čo tu ani neboli. Ale chceli by sme vedieť, že toto hrá. Vypadný premiér. Nie, Niekto prezident. Už zase ešte párkrát, toto je dobrá hra, toto má No. Na konci pomenovať Facebook a či to bude fungovať, nie Twitter. Nie, psi. Nie, Facebook.
pautu. Takže si zmeníme meno a budeme sa volať to čo? Twitter vyskúšame, či funguje. Twitter. Píšem to dobre? Nezazdá. Nie. Twitter. Neviem, ako sa to píše. Ty si oranžový, nenastávaj. Ne, zožarča. Zožrala ma Ali. Počkaj. Aha, Irs. Dajme si veľké Irs. Irsko. Skúšame Irs. Ty koko. Dáme Teraz si... môžem Ja ísť- viem, niečo ma napadlo. Budeme hrať za Minecraft. Minecraft. A teraz môžem ísť ja? Na chvíľku. A nedalo nám to nič. Škoda. Sonic. Potom, keď teraz prehráš idem ja. A toto je všetko z tohoto videa. A dúfam, že to video páčilo. Tak, čus.